Na magistrát mesta sa Košičania dostanú už aj po hlavnom schodisku. Po viac ako roku, kedy sa rekonštruovalo, ho mesto otvorilo a sprístupnilo verejnosti. Zelené schodisko bolo súčasťou revitalizácie budovy Košického magistrátu. Zároveň samozrejme išlo aj o to, aby sme nielen povzbudili zelené témy, aby sme riešili verejný priestor, ktorý je pre nás veľmi dôležitý, ale potrebovali sme urobiť aj rôzne hydroizolácie, ktoré už táto budova potrebovala. Na schodisku pribudla zeleň, lavičky či koše. Tá zeleň trošku spríjemní a schladí celé to územie. Po tej estetickej stránke to bude určite, keď sa to rozrastie, veľmi, veľmi hodnotný priestor. Celé je to o tom, že pod tým je strešná vlastne podzemná garáž, to znamená, že tá vrstva substrátu, ktorý tu je, vlastne je pomerne malá a uvidíme, ako formou na to rastliny zareagujú. Rásť tu budú dreviny podobné japonským čerešňam a trvalky. Zeleň bude automaticky zavlažovaná, a to vodou z nádrže z priľahlej dažďovej záhrady. Na nás teraz spadne to, aby to bolo pekné, aby to bolo čisté, aby to bolo vyplené, aby to bolo zaliaté, čiže správa mestskej zelene bude mať v správe tieto priestory. Zelené schodisko a dažďovú záhradu pri vstupe doplňa aj táto stena, ktorá sa počas leta taktiež zazelená vďaka popínavým rastlinám. Súčasťou projektu nie sú len nové schody či dažďová záhrada, ale aj takáto nová zelená strecha, ktorá bude v budúcnosti domovom niekoľkých včelstiev. Práve tieto zelené strechy o celkovej rozlohe 1700 m štvorcových zlepšia mikroklímu a zvýšia biodiverzitu prostredia. Celý projekt stál takmer 1,4 milióna eur, z toho 550 000 eur pokryli eurofondy. Barbora Šalčian, Telke.